Zdanie môže niekedy klamať a nie všetko je také, ako vyzerá na prvý pohľad. S nami sa môžete pozrieť, ako sa mení stará telocvičňa. Toto územie v blízkosti Vajnorskej ulice v Bratislave vyzerá trochu opustené. V tejto chvíli sme na území, ktoré šťastí patrí Bratislavskej župe. Je to jeden z tých prípadov, kde sú komplikovanejšie vlastnícke vzťahy. Vznikli dávno predtým, ako sme nastúpili a musíme sa s nimi vysporiadať. Našim riešením je to, že pokiaľ sme vedeli vlastnícke vzťahy mať čisto naše vlastné, hľadali sme partnerov, v tomto prípade športovcov, ktorí vynovili kompletne jednu halu a ten zbytok, ktorý vlastne nemá jasné vlastnícke vzťahy, sa pokúsime takisto trpezlivo v rokovaniach opraviť rovnako, tak ako je vnútro samotnej haly. Budova v pozadí možno nevyzerá veľmi vábne, ale veci sa hýbu dopredu. Po vstupe dovnútra budete príjemne prekvapení. Urobilo sa to všetko, pretože tu zostali len hrubé múry alebo hrubá stavba. To znamená, že komplet strechu sme museli vybudovať, komplet parkety vybudovať, nové, pretože to bolo všetko zatečené. Inžinierské siete všetky, elektrika, voda, plyn. Klimatizácia je tu, kúrenie je tu, nové kotolňa nová, skratka komplet vnútorné vybavenie. Účel telocvičný zostáva ten istý, ten sa nemení. Bola to telocvičňa, je to telocvičňa, aj zostane telocvičňou. Keďže sme profesionálny stolnotenisový klub, je to určené zatiaľ pre stolný tenis. Ako obstojí hala v porovnaní s Európou? No, nemôžu sa popíšiť ani v západnom Nemecku, alebo v Rakúsku, alebo v Dánsku. Chodili sme dosť, pochodili sme tie kluby, takže my máme pekný klub. V septembri sa očakáva slávnostné otvorenie. Naša televízia bude pri tom. Pre Západoslovenskú televíziu Katarína Porubanová.